Ešte raz, ktorá family? Pompa family. Tak do it, Pompa family. Okay. OK, Tule. When? 1, 2, 3, you can do it now. Okay. Wow! Zabil to. To bolo 1 kilometer, Filip, actually. Ja som myslel, že je dostatočné. Zabito si to zrobil, Filipko. Išiel. Ja si myslím, že to išlo až tam ďaleko, tam, pozri sa. Nie. Až tam, tam. To Tam nešlo ďaleko. tam. A kde si myslíš, že to išlo? Možno tam. Tam? Teravik. Nič také. Takže pozdravujeme všetkých. Skús ešte raz. Pompa family. Čo? No, lepšie, keby dole si skúsil, že by sme to videli, že kde. Na cestu to skús, hej. Raz. 2. Dosť, môžeš. 3. Jan Železný. Dlhý hod, niekoľko 100 metrov. No, si myslím, že áno. Ne. Táto. Skús ešte ten branč. Postav sa predo mnou a skús to. Skús to ešte raz. Po ceste rovno dole, že by sme videli, koľko kilometrov dohodíš. I'll try to do it even farther than. OK, just do it, but you know it's the tree in front of you. Okay. 1, One. 2, 3, now. Perfect. Wow. Takže videli ste. Iba teraz dopadlo to dole. Nebehaj po to Tule. No. Nie do nás. Do nás nie, poď ťa zabijem. Do nás nie, malička tu je. No, to tak ešte, hej. Nie, to máš. Ready? And steady. Okay. 8 years. Oh. Dobre.